Máme teda 13:40. Môžeme pomaličky teda prejsť do poslednej fázy dnešnej konferencie. Blok. Tu sa vám opäť predstavia kolegovia, niektorých ste už aj videli. No a celý tento tretí blok by otvorila pre veľký úspech opäť Kristína Králiková a tá vám niečo porozpráva o jednodňovke v súvislosti s DRG. Páči sa. Takže opäť ja, bohužiaľ, veľmi ma to mrzí. Ja sľubujem, že na budúci rok už toľko nebudem vystúpať. Máme tu mladú, novú pani doktorku, ktorá teda by zobrala určite minimálne polovicu mojej agendy. Takže vám sľubujem, že do budúca sa polepším a už tu nebudem tak často. Ale teda poďme na jednodňovku v DRG. Je to teda veľmi zaujímavá téma, opäť z toho funny prostredia. Iba možno krátku reakciu, samozrejme, tým prvým slajdom som nechcela nikoho pobúriť. A naozaj deklarujeme, že náklady poskytovateľov kryté nie sú a robíme to cez tú informatívnu základnú sadzbu. To jednoducho musíme priznať, že štát alebo celkovo, že systém nedáva toľko peňazí, koľko by bolo potrebné. Čiže toto je jedna vec, ale poďme teda do akademického prostredia znova. Do trošku projektového prostredia, ktorom máme rozbehnutý veľký projekt, ktorý sme naštartovali. Je to jednodňová zdravotná starostlivosť v SKDRG. Mnohí z vás mali pocit, že posledné mesiace bolo o tom ticho, nikto nič nerobil. Môžem za seba povedať, že to bol presný opak. Robíme teda všetko preto, aby to vecne bolo pripravené a najbližšie mesiace sme už iba kvázi, ale teda bude to veľmi časovo náročné. A teda s vami konzultovali konkrétne technikálie tejto zmeny, ktorú by sme chceli implementovať v roku 2025. Jednodňová zdravotná starostlivosť SKDRG. Poďme do nej. Pre tých, ktorým táto téma nič nehovorí, pred rokom a pol som tu stála, alebo teda v inej budove, ale na tomto mieste, keď som prezentovala best practice z Nemecka, z Francúzska, z UK, a teda pustili sme sa veľmi intenzívne do práce a môžeme vám teraz niečo predstaviť. Čo to teda tá jednodňovka včlenená do DRG znamená, ako to má prebiehať a prečo by to malo prebiehať. Spolu si zodpovieme tieto 3 otázky v najbližších 15 minútach. Čo to vlastne to včlenenie jednodňovky do DRG znamená? Vytvorili sme si takú platformu, pracovnú skupinu pre JZS v DRG, ktorej prvá úloha bolo vytvorenie prevodníka, čiže jednotné kódovanie jednodňovky v DRG systéme aj pre SAIH. Tento prevodník sa implementoval vďaka zdravotným poisťovňam a poskytovateľom zdravotnej starostlivosti do zmluv cez technické dodatky. A jednodňovka sa už dnes teda jednotne vykazuje cez kodológiu, cez zdravotné výkony v DRG. Toto je veľký úspech. Boli sme v Čechách na konferencii, kde teda naozaj boli veľké náreky, že tam majú, tu máme 3 poisťovne, tam ich majú teda viac a teda tam majú niekoľko číselníkov pre jednodňovku. Ten istý výkon rôznymi kódmi označujú a naozaj to spôsobuje bole hlav tým poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Čiže toto je niečo, na čo sme naozaj hrdí. Za ten rok, čo už je to v praxi, viem, že sa vyskytli 2 problémy, ktoré boli spôsobené teda nedostatočnou korekciou toho prevodníka. Je tam jedna chyba v oftalmológii s laserom, ale to teda si trh vyriešil. Ale samozrejme, ak bude potrebná nejaká pomoc z našej strany, sme otvorení a potom sa tam ešte nejaká malá chybička vľúdila, ale myslím si, že toto prebehlo celkom úspešne. Čiže dnes jednodňovku vykazujeme cez DRG kódy jednotne. A čo teda ďalej? Pointov DRG nie je iba vykazovanie, ale je to aj úhradový mechanizmus. Čiže vytvorili sme takú koncepciu, ktorá vďaka nášmu riadiacemu výboru, kde ste vy ako poskytovatelia, vy ako zdravotné poisťovne, AOPP, UDZS a SLK, tak vďaka vám bola aj jednohlasne schválená táto koncepcia a teda vidíte víziu v tom, čo sme teda spoločne vytvorili a vidíte v tom prínos, za čo sme teda veľmi radi a teda postupne sa púšťame do implementácie tejto zmeny. Čiže sme prostredníctvom tej koncepcie navrhli cieľový stav, kam sa chceme dostať, zadefinovali sme si ďalšie kroky, jednotné úlohy. Naozaj ideme na to veľmi projektov, aby sme vedeli merať ten pokrok v rámci tejto zmeny. Ale samozrejme cieľovým stavom by malo byť zosúladenie vykazovania úhrad aj pre jednodňovú zdravotnú starostlivosť na DRG báze. Ako na to? V prvom rade, čo je to jednodňovka? Obsah jednodňovky by mal byť zadefinovaný. My to vnímame najmä cez výkony, tak ako máme teraz odborné usmernenie, ktoré hovorí o JZS. Tam sú vydefinované výkony, ktoré sú jednodňové. Týmto sme sa teda
inšpirujeme sa teda naďalej. My tie výkony potrebujeme aj v DRG. Viete, ako vyzerá definičná príručka, že je to zložené z nejakých tabuliek, kde sú výkony a diagnózy. V tomto prípade, keďže je to primárne chirurgia, tak ako ideme cez výkony. A tento obsah nám pomohla definovať optimalizácie siete nemocníc, ktorá jasne hovorí, ktoré výkony sú najjednoduchšieho charakteru, ktoré výkony môžu byť vykonávané na prvej úrovni programu. Toto je niečo, čím sa chceme inšpirovať a toto je niečo, čo by sme chceli aj prevzať do odborného usmernenia. Čiže najmä výkony prvej úrovne, nie výlučne, napríklad maxilofaciálna chirurgia má najnižšiu úroveň programu 3, čiže tam bude musieť byť výnimka odborného usmernení, ale aj mnohé iné výnimky, ale táto jednotka by mala byť teda primárne tým obsahom jednodňovej zdravotnej starostlivosti. Toto je niečo, čo už teda momentálne je vyhláška vo finálnej fáze, čiže toto je niečo, čo už máme zabezpečené. A na tom sme teda spolupracovali s OSN-kou. A teraz, keď už budeme mať obsah, keď už budeme mať výkony, môžeme sa pustiť do technickej tvorby DRG skupín. Malo by ísť o tzv. Ječkové dvojičky, jednodňovkové dvojičky, tým skupinám, ktoré v súčasnosti existujú. Aby to nebolo veľmi abstraktné, tak som si pripravila veľmi taký rýchly príklad a najčastejším výkonom je jednoznačne sú výkony na šošovke, operácia sivého zákalu a tak ďalej. Máme v DRG skupiny C20A, C20B a tak ďalej a teda C20J alebo prípadne nejaký iný príznak by mohla byť práve tá jednodňovková DRG skupina, kde by sa sústredili všetky tie výkony, ktoré tu sú ešte v pôvodnom zložení, lebo v tom prevodníkom tam ste si určite všimli, že sú to hromady výkonov, ktoré teda OSN-ka prefiltrovala, teda OSN-ka jasne povedala, že ktoré sú bezpečné a ktoré nie. A iba tieto bezpečné výkony by sme teda dali do tých DRG skupín, ktoré by boli jednodňovkové. Čiže prvý krok obsah, druhý krok vytvorenie DRG skupín. Na tomto momentálne pracujeme, aby sme boli efektívni, keďže to je pre DRG príznačné. Chceme si pripraviť taký prvý návrh a už ho postupne s vami dopilovať, vyslovene ísť za odborníkmi, za vami, čo sa vám nepáči, čo sa vám páči. Toto vidím v horizonte cca januára, aby sme si spravili takú prvú skupinu a začali by sme sa teda o tom baviť, aby sme to mali zvládnuté už počas leta. Čiže najskôr si zadefinujeme DRG skupiny, samozrejme k tomu patria algoritmy. Algoritmy musia tvoriť jednoznačne kontraindikácie. Medicínske bez debaty, sociálne, tam nejaká diskusia je, ale vnímame to, že to momentálne je v odbornom usmernení. Uvidíme, ako sa tá diskusia bude ďalej vyvíjať. Samozrejme pri tej diskusii budú ako zastupcovia poskytovateľov, tak aj poisťovní a samozrejme pacientov a tak ďalej. Čiže o tomto budeme diskutovať, ale pre nás je prvorada naozaj bezpečnosť pacienta. Pacient je základom zdravotníctva a následne ale ruka v ruke aj efektívne nakladanie so zdrojmi, keďže sú do veľkej miery obmedzené. Malo by to fungovať tak, že teda nemocnica príjme alebo poskytovateľ jednodňovej zdravotnej starostlivosti, tak tam je to bez debaty, ale nemocnica teda príjme pacienta a teda vykoná mu určitý výkon a teda na základe toho, že čo mu bude nakodované, vykázané, aké výkony, aké diagnózy, ho zakategorizuje grouper. Žiadne subjektívne kritériá, žiadne naťahovačky a toto má mať veľký vplyv na to, že sa odstrania spory medzi poskytovateľmi a zdravotnými poisťovňami o tom, že čo bola a čo nebola jednodňovka. Jednoducho, keď si povieme, že tieto diagnózy sú kontraindikácie pri jednodňovku a dáme ich do grupera natvrdo, pri tomto výkone to musí spadnúť do HPčkovej DRG skupiny, tak je to jednoznačne zadefinované. Lebo tá definičná príručka bola schválená riadiacím výborom, bola vydaná. Čiže gruper by mal odstrániť množstvo sporov medzi užívateľmi systému a teda bude pacient mladý, ktorý teda nemá žiadne ochorenia a bude mu vykonaný nejaký jednodňový zdravotný výkon. Tej chvíli padne do DRG skupiny ječkovej, čiže jednodňovkovej. Úhrada bude prislúchajúca jednodňovkovému režimu. Je nám jedno, ako to poskytovateľ urobí. Je to na jeho vrúb, na jeho efektivite. Pokiaľ toho tam bude držať týždeň, tak bude stratový. Pokiaľ ho tam bude držať jeden deň, tak asi to je tým cieľom. Keď sme si povedali a zadefinovali, že na Slovensku teda chceme mať efektívne vynakladanie zdrojov a chceme, aby títo pacienti boli vykonávaní jednodňovo, tak jednoducho to budú jednoznačné a transparentné pravidlá.
ktoré by sa mali dodržiavať. Pokiaľ tam príde pacient s maligným ochorením, tak v tej chvíli akokoľvek opäť ho poskytovateľ urobí v akomkoľvek režime, spadne do DRG skupiny HPčkovej, úhrada bude adekvátna HPčku. Ešte v tomto momente by som rada povedala, že aj o tých motivačných mechanizmoch, o čom veľmi veľa hovoril aj kolega z Čiech, aj o tom sme veľa polemizovali. Vnímame, že aj v zahraničí sa veľmi podporuje a tie úhrady sa pri niektorých výkonoch navyšujú na úroveň HPčka, čiže nehovorím automaticky, že jednodňovková sadzba alebo relatívna váha alebo nejakým spôsobom, že tam nebude ten motivačný element, že bude stať menej. Je to všetko ešte otvorené a na diskusiu. Ale teda toto je niečo, ako by mali fungovať tie jednoznačné pravidlá. Keď máte diagnózu, ktorá je kontraindikáciou, najmä medicínskou, pre jednodňovku, tak spadáte do HPčkovej DRG skupiny. Výpočet relatívnych váh, teraz budem trochu technickejšia, kľudne, ak vás to nezaujíma, môžete vypnúť primače, ale teda budeme počítať relatívne váhy veľmi komplikovane v úvode, lebo tie dáta nemáme na jednodňovku, že aké sú náklady čisto na jednodňovku. Máme niekoľko teda modelov. V prvom rade potrebujeme povedať, že budú dočasné relatívne váhy, pokým nenazbierame relevantné údaje. A tie dočasné máme teraz 3 také modely, z čoho by sa dali počítať. My máme dáta o tom, koľko stojí HPčka, čiže tie vieme znižovať buď nejakým jednotným koeficientom, alebo v zahraničí bolo používané, že sa znížili náklady na lekára na 70% z HPčka, alebo na ŠZM sa nechali 100%, na lieky sa nechalo 100%. A potom samozrejme po tých SNS-kách, SND-čkách vieme tej matici dať jednotlivé koeficienty a podľa toho vypočítať, koľko by ten náklad na tú jednodňovku mal byť. Alebo potom ešte cesta aj úhrad zdravotných poisťovní za jednodňovku, ale tie sú teda, musíme si zistiť, že ako sú presne stanovované, aby sme si tam nevniesli nejaké nepresnosti. Ešte možno aj kombinácia týchto prístupov. Čiže tých vzorcov, ktoré použiť, máme teraz viacero. Každopádne budeme sa nimi zaobrať a Dan to bude intenzívne počítať a budeme o tých alternatívach. Máme takú výzvu, že by sme prepočítali všetky tie alternatívy a predložíme vám ich a budeme o nich diskutovať, že čo je vhodné, čo nie je. Bavíme sa o tom horizonte zhruba do toho mája maximálne, že teda by sme sa o tom mohli pobaviť alebo začať baviť. Ďalej trvalé relatívne váhy. Toto je niečo, čo bude dočasné, aby sa vedelo vykazovať, aby sa vedeli nazbierať reálne náklady na jednodňovú zdravotnú starostlivosť. A keď ich už nazbierame, tak v tej chvíli vieme vypočítať ako reálne relatívne váhy, finálne relatívne váhy pre jednodňový režim, čiže pre tie DRG skupiny, čo vytvoríme. Toto by bol teda zatiaľ taký dočasný úhradový mechanizmus. A teraz vynárajú sa otázky, že dobre, toto bude asi najmä sa poskytovateľov ústavnej zdravotnej starostlivosti týkať, čo s tými jednodňovkármi. Jednodňovkári sú tejto aktivite veľmi otvorení, za čo som teda rada a intenzívne na nej participujú a spolupracujú. Čo by sa ich týkalo, čo by sa ich netýkalo? DRG skupiny jednoznačne, oni odzrkadľujú a relatívne váhy taktiež, keďže relatívna váha je niečo, čo odzrkadľuje náročnosť toho pacienta. Hej. Tam tá náročnosť by mala byť rovnaká, či ide o poskytovateľa jednodňovej zdravotnej starostlivosti alebo ústavnej zdravotnej starostlivosti, nie z pohľadu ako čisto nákladov, ale ako keď sa naozaj pozrieme na toho pacienta. Čo sa týka Grupera, tak jednodňovkári Gruperi nepotrebujú, ako oni majú vždy jednodňovkového pacienta, hej, že oni nerozlišujú medzi HPčkom a jednodňovkou, čiže tam nedáva zmysel, aby ten Gruper mali. Algoritmy kontraindikácie ako také samozrejme pre nich platia, alebo mali platiť a teda, tak ako doposiaľ, hej, že tak ako to je v súlade s odborným usmernením, tam by nemal byť rozdiel. Samozrejme zmluvnú slobodu nemôžeme obmedzovať. Ďalej základné sadzby a tu už sa dostávame cez dáta, ktoré by sme zbierali u tých poskytovateľov jednodňovej zdravotnej starostlivosti, naozaj nemá zmysel zavádzať celú kalkulačnú príručku, dátové rozhranie na úrovni ústavnej zdravotnej starostlivosti. Je nereálny cieľ si teraz stanovovať, keď si povieme, že lekár gastroenterológ, ktorý robí endoskopiu v celkovej anestéze, čo je jednodňovkový výkon, je tam jeden lekár, jedna sestra, že bude alokovať náklady podľa kalkulačnej príručky a že to budú robiť všetci na Slovensku. To by sme sa asi ďaleko nedostali, keby sme si takéto ciele stanovovali, čiže my sme si ich stanovili trošku realistickejšie. Chceli by sme vedieť, aký je rozdiel v nákladoch na toho istého pacienta, keď ho robia jednodňovkári a keď ho robí ústavka.
Čiže by sme chceli mať nejaký pilot na vybranej vzorke poskytovateľov jednodňovej zdravotnej starostlivosti, ktoré nám tie náklady poskytnú z primárneho účtovníctva na nejakej zjednodušenej báze kalkulačnej príručky. Oni nemajú všetky tie SNS, ako ich máme, hej, že oni nemajú kardio, endoskopie a jednoducho tieto konkrétne všetky subčasti. Naozaj, keď sú fokusovaní na tú konkrétnu zdravotnú starostlivosť, tak podľa toho by sa to líšilo. Ale vieme si predstaviť, urobiť taký pilot s niektorými vybranými poskytovateľmi jednodňovej zdravotnej starostlivosti, aby sme vedeli naozaj objektivizovať tie rozdiely v nákladoch, ako ideme tvrdo cez dáta, a potom na základe toho aj objektívne diferencovať základné sadzby. Tým, že na nich nebudeme nakladať celé to DRG, ako funguje, lebo to nedáva zmysel, tak ale tým pádom by asi nemali mať ani rovnaké povinnosti. Sú silné odozvy, že by mali byť rovnaké práva, rovnaké povinnosti. My sme skôr zastancom nie rovnaké práva, priamo úmerne nie rovnaké povinnosti. To by v praxi znamenalo, že keď nemusia mať gruper, nemusia vykazovať podľa kalkulačnej príručky, ale budú mať nižšiu základnú sadzbu. Toto je niečo, ako to vidíme s jednodňovkármi ako takými. Samozrejme, nechcem ísť do úplných podrobností. Celá koncepcia jednodňovky je na webe. Môžete si ju kedykoľvek prečítať. Má pár desiatok strán, čiže je to také večerné čítanie. Ale tak, aby som teda splnila svoj časový limit, tak iba zhrniem, že samozrejme sú iné oblasti, ako základné sadzby, ktorý by bol separátny rozpočet pre jednodňovku, legislatíva, tam je taktiež potrebné určité zosúladenie, kalkulačná príručka, dávka 274. To sú presne veci, o ktorých sa ešte teda musíme pobaviť, ale myslím na ne a máme už v každej tej oblasti nejakú víziu a kolegovia už to postupne zapracovajú do svojich plánov na najbližšie mesiace. Takže toto je tak vecne v skratke zhruba, že čo vlastne a ako by sa tá jednodňovka do DRG včlenila. Je potrebné povedať, že v tomto naozaj, ak to nebolo zdôraznené, tak budú dve fázy. Prvá je prechodná, zber nákladových dát, spresňovanie nastavenia systému. To bude trvať minimálne roky. Klasický DRG cyklus, niečo zavediete, celý rok sa vykazuje, na ďalší rok to dostanete. Čiže už ste na 2 rokoch a následne by sa teda až včlenila tá jednodňovka do DRG úplne, keby sa vedeli vypočítať relevantné relatívne váhy pre jednodňovku na základe dát jednodňovkových, najmä teda nákladových samozrejme. A samozrejme potom by došlo k ďalšej kultivácii. Nemám ideál ani víziu o tom, že by sme sa dohodli teraz na všetkých výkonov, ktoré môžu byť a nemôžu byť jednodňovkové, na všetkých kontraindikáciách. Bude to musieť ísť postupne. S odborníkmi sa debatuje niekedy veľmi náročne a teda tá zhoda sa hľadá ťažko, čiže aj toto je niečo, čo pôjde z roka na rok. Prečo, posledná otázka, prečo vlastne toto by sme akože chceli si takto pridávať robotu? Má to viacero výhod. Určite štúdie zo zahraničia, aj OSN na to častokrát poukazovala, že jednodňovka je pre pacienta či už teda bezpečnejšia, znižujú sa čakacie lehoty, lebo sa znižuje tá ošetrovacia doba, realokujú sa zdroje na reálne potrebnú zdravotnú starostlivosť, na akútnu zdravotnú starostlivosť, alebo sa uvoľňujú rýchlejšie lôžka, personál a tak ďalej. Pre poskytovateľov, pre poisťovne, samozrejme zvýšenie efektivity, zvýšenie podielu jednodňovej zdravotnej starostlivosti a transparentné a jednoznačné zadefinovanie ocenenia jednotlivých výkonov jednodňovky. Momentálne tým, že je to na absolútne zmluvnej slobode, tak ukážeme si, čo to niekedy spôsobuje. Pre poskytovateľov je to aj určite znížená záťaž pri revízii, pretože tie sťažnosti na revíznu činnosť sú vo veľkej miere, čiže ten gruper by tomu naozaj automatizovane vedel pomôcť, keby bol jednotný. A rovnaké vykazovanie cross poisťovne, čiže opäť nejaké zjednotenie a zníženie administratívy do určitej miery. Budeme sa baviť aj o tom, že v akom rozsahu by sa teda jednodňovka vykazovala cez zdravotnú dokumentáciu. Rizika, či pacienti by teda... Tu je určite potrebná edukácia, silná edukácia pacientov, aby aj oni sa jednodňovke nebránili. Ďalej teda je tam možné potenciálne riziko z väčšieho zbierania dát, zmena zdravotnej dokumentácie a teda nie je možné už dnes určiť reálne dopady.
To je teda možné až po niekoľkých mesiacoch práce, keď prvé kroky implementujeme, tak až vtedy reálne uvidíme, že koľko zdrojov to vie ušetriť a realokovať do akutnej zdravotnej starostlivosti. To, na čo som narážala na predchádzajúcom slajde, je, že momentálne jednodňovka zazmluvňovaná čisto zmluvne na báze zmluvnej slobody. Takú cenu, ako si poskytovateľ s poistňou dohodne, tak takú má. My sme skúmali tie výkony a pri tom istom výkone sa nám, keď sme si pozreli všetky výkony, všetky priemerné úhrady za 22. rok, tak tie priemerné rozdiely sú medzi poskytovateľmi jednodňovej zdravotnej starostlivosti a ústavnej zdravotnej starostlivosti zhruba od tých 9 až do 20% vyššie v ústavke, teda nižšie u jednodňovkárov. Avšak čo je teda zarážajúcejšie je to minimum, maximum. Tam vidíme aj boxploty na pravej strane, že niektoré výkony sú o mnoho, ako dvojnásobne, 90% výrazne lepšie hodnotené v ústavke a niektoré sú o 90% lepšie hodnotené v jednodňovke. Čiže nie je to také jednofarebné. A teda, čo si od toho sľubujeme, naozaj bezpečnejšia zdravotná starostlivosť, zníženie čakacích lehôd, transparentné, spravodlivé financovanie jednodňoviek, ocenenie poskytovateľov ústavnej zdravotnej starostlivosti a jednodňovej zdravotnej starostlivosti bolo previazané, čo si veľmi teda pochvaľujú a teda na to sú namotivovaní jednodňovkári, že teda nemuseli by za každým rokovať každý rok nejakú valorizáciu a tak ďalej. Bolo by to jednoducho previazané cez relatívne váhy, zvyšujúcu sa základnú sadzbu a tak ďalej. Zvýšenie podielu jednodňovej zdravotnej starostlivosti, čo znamená efektivitu a nejaké prvé predikcie, ktoré sme počítali aj na báze dát prvých z OSN-ky, tak boli 30 miliónov eur, ktoré by sme teda vedeli určitým spôsobom realokovať na akútnu zdravotnú starostlivosť. Čiže v skratke, ak ste sa náhodou stratili mojej siahodlhej prezentácii, v 2020 sme urobili prevodník, ktorý už dneska beží, dneska sa vykazuje jednotne. V 2023 sme odsúhlasili koncepciu, ktorá popisuje toto všetko, čo som vám spomenula a je na webe. V 2023 sme taktiež obsahovo zadefinovali do veľkej miery jednodňovku práve cez OSN, cez vyhlášku, ktorá vychádza. A v 2024 ideme vytvoriť na základe toho obsahu, čo už máme vytvorený jednodňové skupiny, algoritmy, relatívne váhy, základné sadzby a nastavenie vykazovania dát. Ďaleká budúcnosť, alebo teda úlohy, ktoré sú pred nami, ale ešte tak akútne nehoria, je samozrejme plné vykazovanie. Keď všetko to nastavíme, tak môžeme plne vykazovať cez DRG jednodňovku. S tým bude musieť byť aj nejaký dočasný úhradový mechanizmus, keďže by to už spadlo do nejakých DRG skupiny, nebolo by to výkon plus úhrada. Následne teda, kým by sa vykazovalo, na ďalší rok by sa mohli tie dáta analyzovať a v 27. prípadne 8. podľa toho, aké tie dáta by boli, jednodňovka by bola úplne včlenená do SKDRG. S tým, že teda našim cieľom je teda, tak ako je to aj v ústavke, mať spravodlivý a transparentný úhradový mechanizmus, v tomto prípade pre jednodňovú zdravotnú starostlivosť na báze SKDRG. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dobre, tak to bola kolegyňa Kristína Králiková po tretí raz a teraz by nastúpil inžinier Orolín. Ten vám niečo povie o kalkulačnej príručke, o tom, čo sa v nej zmenilo za posledné obdobie a o nejakých oblastiach, ktoré sa plánujú aktualizovať. Tak páči sa. Dobrý deň, prajem. Tak ja som posledný zaskakujúci za kolegu a vysvetlím vám, alebo budem sa venovať téme kalkulačnej príručky. Čo je to kalkulačná príručka? Aké sú zmeny v kalkulačnej príručke, aké sa uskutočnili? Budeme sa venovať niektorým váženejším tým zmenám, ktoré ovplyvnili tú kalkulačnú príručku. A chcel by som vám predstaviť potom zmeny, ktoré plánujeme do kalkulačnej príručky pre rok 2024. Čiže tú tému by som chcel začať tým, že čo je to kalkulačná príručka. Menšina z vás v tejto sále sa stretla s tým dokumentom, čo je to kalkulačná príručka, preto to skúsim vysvetliť. Je to súbor nejakých pravidiel, podľa ktorých sa priraďujú náklady v nemocniciach na jednotlivé hospitalizačné prípady. Hej, tie pravidlá ja prirovnám akoby k pravidlám cestnej premávky, že
naučíte sa tie pravidlá cestnej premávky, naučíte sa značky a potom jazdíte autom po cestách a riadíte sa tými značkami a tými pravidlami. Tak kalkulačná príručka je taký istý súbor pravidiel, podľa ktorých priraďujete tie náklady z jednotlivých účtov, ktoré sú v účtovníctve a jednotlivých stredisk, ktoré má nemocnica, na jednotlivé hospitalizačné prípady do tzv. Nákladovej matice. Ten pojem tu už bol spomínaný. Čiže tú nákladovú maticu popisuje tá kalkulačná príručka. Takisto na začiatku popisuje, aké máme náklady, či sú diačne relevantné alebo nerelevantné, pretože vieme, že nemocnica okrem ústavnej starostlivosti má aj inú produkciu, tak aby sme vyčlenili iba tie náklady, ktoré súvisia s tou ústavnou starostlivosťou. Pracujeme tam s pojmami ako nákladové strediska a nákladové druhy. Tie vytvárajú práve tú nákladovú maticu. Čiže si predstavte, že máte nejakú tabuľku, do ktorej vlastne vyplňate bunky pre konkrétny hospitalizačný prípad. Hovoríte, koľko sú mzdy lekárov, koľko boli náklady na lieky, koľko boli náklady na lieky na lôžkovom oddelení, na nejakej operačnej sále, boli nejaké mzdové náklady, aký materiál tam bol vykázaný. A takto vyplníte tú tabuľku za ten hospitalizačný prípad. To hovorí ten dokument. Keď to porovnáme s tými pravidlami cestnej premávky, tie majú v knižnom vydaní 600 strán, tento dokument má nejakých 90 v súčasnej podobe, tak si to viete asi porovnať, že aký rozsah tých pravidiel tam je. Čo sa týka tých pravidiel, potrebujeme ich vyvíjať, pretože, ako ste už pochopili od predrečníkov, DRG systém je vlastne niečo, čo sa neustále aktualizuje na základe nejakých dát. Hej? A my teraz chceme pozbierať tie dáta nákladové, lebo na tých je to celé postavené, čiže tie pravidlá musíme upravovať tak, aby sme reagovali na tú situáciu, ktorú sme zistili z tých dát, aby sme vedeli povedať, že tie náklady sú oprávnené, že sme ich dobre rozčlenili a vieme podľa nich identifikovať tie veci, ktoré potrebujeme v tých analýzach riešiť. Hej? Čiže na to sme reagovali tak, že máme ten dokument kalkulačnej príručky a každý rok do neho pridávame nejaké zmeny tých pravidiel. Ten zoznam tých zmien vidíte na tomto slajde. Väčšinou čerpáme pri tých zmenách z dvoch zdrojov. Jeden zdroj je, že berieme nejakú dobrú prax zo zahraničia, inšpirujeme sa z Českej republiky alebo z Nemecka. To je povedzme ako tá značka vľavo hore. Hej, a potom ďalšie zmeny robíme na základe spätných väzieb alebo podnetov, ktoré vidíme v tých slovenských reáliách nemocnic. Ako sú tie náklady evidované, čo potrebujeme k tým nákladom pridať alebo ako ich potrebujeme rozčleniť, aby sme chápali, čo tie náklady predstavujú. Hej, to je napríklad ako tá križovatka za prístavným mostom, to je ten obrázok dole. Ona tiež nevyzerala najprv tak, ako vyzerá teraz, ale postupne sa vyvíja a každý, kto tou križovatkou prechádza, sa naučí, ako sa má dostať s tými svojimi nákladmi do tej správnej bunky v tej nákladovej tabuľke. Hej. A niekedy sa to môže javiť na prvý pohľad zložité, ale pokiaľ tady jazdíte denne, tak niekedy si ani nevšimnete, že tou križovatkou prejdete. Dobre, čo sa týka tých zmien, tak dalo by sa rozčleniť na dve veľké skupiny. Jednými sme akoby objasňovali to, čo chceme dosiahnuť tým pravidlom. Vyčlenili sme povedzme extramorálnu zdravotnú starostlivosť, alebo sme sa snažili rozčleniť niektoré náklady, aby sme vedeli dátovo presnejšie popísať, čo tie náklady v tej nemocnici predstavujú. To je povedzme rozčlenenie tej medicínskej a nemedicínskej infraštruktúry. Snažili sme sa zároveň robiť to, že keď niečo zozložitíme, že chceme, aby sme to rozčlenili, čiže je to zložitejšie, aby sme adekvátne robili aj nejaké úpravy, ktoré zložité veci zjednodušujú, lebo vidíme, že aby to nemocnica mohla spraviť, musí mať nejakú administratívu, nejaký aparát, ktorý sa tomu venuje a musí tú evidenciu naplňať. Čiže venovali sme sa povedzme priamej alokácii liekov a ŠZM a tú pôvodnú ideu, ktorú sme tam mali, že podľa nejakej tabuľky budeme hovoriť, že tieto lieky chceme priamo priraďovať a ostatné nie, sme sa rozhodli zrušiť a vrátili sme sa k tomu, že chceme priamo alokovať lieky a ŠZM v takej podobe, ako je ten poskytovateľ schopný čo najviac priradiť na konkrétneho pacienta. A znova musíme reagovať na ten stav, ktorý v tých nemocniciach je. Niekde je ten proces priraďovania a odpisovania tej spotreby rozbehnutý a tie sestry s tým vôbec nemajú problém, lebo dokážu na základe nejakej preskripcie presne odpípať tie lieky na toho pacienta.
Niekde tie nemocnice nemali na to prostriedky, robia to v nejakých pomocných evidenciách a samozrejme je to pre nich väčšia administratíva, takže ten podiel tej priamej spotreby nedokážu tak zaevidovať. A aj s tými musíme vedieť rátať, lebo my chceme tú nákladovú maticu za každý hospitalizačný prípad na Slovensku. Hej, my sa nesnažíme vyčleniť nejaké referenčné nemocnice, lebo my keď chceme pozbierať dostatok dát, aby sme ich odovzdali do toho ďalšieho kroku spracovania, tak nás zaujíma každý hospitalizačný prípad, ktorý sa odohrá na Slovensku za ten kalendárny rok. Hej. My z tých údajov všetkých nakoniec nejaké vyčleníme ako nevalidné, pretože nesplnia tie kritériá, ktoré na ne máme. A tie ostatné, ktoré nám ostanú, vlastne sú porovnateľné s tými dátami, objemom, ako majú tie referenčné nemocnice, povedzme v Čechách alebo v Nemecku. Hej, že my si nemôžeme dovoliť povedať, že my budeme mať nejaké referenčné nemocnice v takomto počte, lebo by sme nemali dostatok dát, ktoré by mi štatisticky pokryli tých 1200 diačí skupín. Jednu vec, ktorú sme zásadne museli riešiť, bola realokácia mzdových nákladov. Aby som to vysvetlil, keď vychádzate do nákladov, tak vychádzate z účtovníctva tej nemocnice. A v účtovníctve je účtovná osnova, nejaké nákladové strediska, a zoberme taký základ, že idete účtovať mzdy lekárov, čiže každý mesiac podľa nejakého personálneho systému naúčtujete lekárov, a ja som si vybral v chirurgického oddelenia na to nákladové stredisko chirurgického oddelenia. Mám tu akoby 5 lekárov na chirurgickom oddelení, naučujú sa tam mzdy a tým je to vybavené. Je to správne, podľa účtovníctva je všetko lege artis, ako má byť, ale ten lekár v realite pracuje na oddelení, na tom oddelení je jiska, chodí na tú izbu jiskovú, chodí na operačnú sálu, chodí na chirurgickú ambulanciu slúžiť. Mohol by som to komplikovať ďalej, ja som si vybral tento príklad a tým pádom, keď mám zaúčtované tie náklady iba na to oddelenie, tak by som mal všetky tie náklady akoby na tých pacientov, ktorí ležia na lôžku. Nemal by som ich na iske, nemám ich na operačnej sále, nemám ich na ambulancii. Že potrebovali sme upraviť a pridať také pravidlá, ktoré by tie náklady presunuli tam, kde ten lekár a zdravotný personál vykonáva tie výkony. Hej? Čiže prijali sme sadu pravidiel, ktorým sme sledovali to, že sa nám dostanú náklady lekárov na operačné sály. My sme tam videli nejaké náklady, že je tam povedzme ten tím, ktorý je úväzkovo v personalistike vedený na operačnú sálu a on tam stále je v tom operačnom trakte, ale ten lekár, chirurg tam chodí za svojím pacientom, operuje ho, ale úväzok má na tom oddelení. Čiže potrebovali sme presúvať tie náklady rôzne. Čiže pridali sme sadu pravidiel, ktorý sme riešili ten problém a nazvali sme ho realokácií medzi rôznymi pracoviskami toho poskytovateľa. Hovoril som, že máme nejaké priame priraďovanie spotreby na pacienta. A našim cieľom je, že to priame priradenie robí to, že nám rozlišuje tých pacientov, pretože keď niekomu podávate nejaký drahý liek a ďalšiemu pacientovi nie, tak je správne, že ak zaevidujete ten liek na toho pacienta, tak jeho hospitalizačný prípad je adekvátne nákladovejší. Dostane sa do nejakej DRG skupiny a keď vnímate ten mechanizmus, že tá nákladovosť potom sa porovnáva, lebo relevantnosť spôsobuje, že tá relatívna váha tej skupiny sa porovná s inou skupinou, tak bude rásť alebo klesať, tak je podstatné, že či tie náklady dávate na konkrétneho pacienta, alebo hovoríte o nejakom plošnom podaní tých liekov. To isté platí pre ŠZM, čiže my sme upravili ten spôsob a tie pravidlá v tej kalkulačnej príručke tak, že sme sa rozhodli, že povieme, že skúste priradiť všetko, čo viete priradiť na toho pacienta, hej, a má to byť ale akoby administratívne efektívne. Čiže pokiaľ je to preskripcia lekára, tam asi nie je diskusia, hej, je preskripcia, tak to sa dá jednoducho priradiť pacientovi. Pokiaľ sú to lieky a ŠZM pripravované priamo pre toho pacienta, znova to nie je zložité, lebo tie veci sú väčšinou označené a dohľadateľné, čiže dajú sa ľahko evidovať na pacienta. A pokiaľ teda sú to lieky, ktorých ten náklad na to, že to vôbec budem robiť, akože budem evidovať, má zmysel do 20 eur, tak my berieme, že to môže ostať ako nepriama spotreba. Hej? Ale pokiaľ je to vyšší náklad, tak chceme, aby boli priradené na toho pacienta, hej, aby tá administratíva neprekračovala tú efektívnosť toho, čo evidujem na toho pacienta.
Čiže toto sme upravovali v tej kalkulačnej príručke za predošlý rok. Dostali sme tie dáta a videli sme ten prínos v tých dátach. Dobre, teraz som si preskočil ja. Mali sme spätnú väzbu, čo sa týkala eliminačných metód. Máme pacientov na lôžku, jeden pacient potrebuje dialýzu, jeden nie. Vznikal z toho rozdiel, pretože tá eliminačná metóda je pomerne nákladová a pokiaľ sa ten náklad nepriradil na toho pacienta, tak nám končil úplne niekde na tom nákladovom stredisku, ktoré poskytuje tú dialýzu a vôbec sa nikam nedostal. Alebo nám sa dostával nejako plošne na tých pacientov, ktorí v tom čase ležali na tom oddelení. Čiže rozhodli sme sa, že vymedzíme jednak tie eliminačné metódy, aby sme povedali, že čo považujeme za eliminačnú metódu poskytnutú pre pacienta v ústavnej starostlivosti. Lebo máme aj ambulantne dochádzajúcich. Potom sme si povedali, čo sú priamo zaevidovateľné náklady na pacienta. A potom sme povedali, že treba realokovať tie náklady tých zdravotníkov, ktorí poskytujú alebo súvisia s tým poskytnutím tej dialýzy z toho pracoviska, kde oni majú evidované tie úväzky, na to oddelenie, kde ten pacient leží a kde prídu poskytnúť tú dialýzu. Z toho vznikli nejaký nový alokačný kľúč, ktorý sme nazvali dialyzačné body. Ten reprezentuje tú nákladovosť v pomere tých cyklov dialyzačných a vydali sme na záver príručku, alebo teda tabuľku, ktorá vyzerá takto, v ktorej sme popísali jednotlivé tie typy eliminačných metód. Pridali sme k tomu zdravotné výkony, aby bolo jasné, o čom hovoríme v terminológii tých, ktorí to kódujú. Vysvetlili sme pri jednotlivých tých metódach a typoch, aké majú tie režimy tých cyklov, aby to bolo nejako zadefinovateľné a v tom poslednom stĺpci vidíte, ako sme priradili tie dialyzačné body. Od tohto si sľubujeme, že teda znova pri tých pacientoch, ktorí dostávajú počas ústavnej starostlivosti tú dialýzu, budeme vidieť to priradenie toho nákladu a tých ostatných dostaneme vlastne s tou správnou nákladovosťou bez tej dialýzy. Celá taká téma je, že máme v tej nákladovej matici náklady na medicínsku a nemedicínsku infraštruktúru. To si predstavte, že medicínske náklady sú, že máte nejaké prístroje na tých oddeleniach alebo na tých sálach a tie majú nejaký odpis, čiže akoby sa odpisuje tá pôvodná investícia nejakých 5 rokov, povedzme, alebo podľa nejakého kľúča v tej nemocnici a to je náklad, ktorý my vidíme, že je potrebné na tie prístroje pri tom poskytnutí tej starostlivosti. Nemedicínska infraštruktúra sú všetky tie budovy a všetko to, čo je okolo toho vrátania administratívy súvisiacej s tým poskytovaním starostlivosti. Čiže dostávali sme čísla, ktorým sme veľmi nerozumeli. Boli pre nás veľmi neporovnateľné medzi tými poskytovateľmi. Aj keď sme sa na to dívali, že veľký poskytovateľ versus veľký poskytovateľ, príspevkový voči inému zriaďovateľovi, malý s veľkým, tie čísla nám nedávali nejakú logiku, tak sme skúmali, analyzovali, čo sme chceli zistiť, čo je za tým. A nakoniec sme sa v rámci pracovnej skupiny dohodli, že tieto dve skupiny rozdelíme na 4 podskupiny, rozčleníme ich na spotrebované nákupy, osobné náklady, náklady na ten dlhodobý hmotný a nehmotný majetok a služby. Od tohto pravidla si sľubujeme to, že budeme vidieť to členenie tých odpisov a jednotlivých tých nákladov v týchto položkách, aby sme vedeli presnejšie analyzovať, ako máme upraviť tie pravidlá, aby bolo jasné, čo tam patrí a čo tam nepatrí a do ktorej kolónky ktorý náklad ide. Sme si vedomí, že na základe toho potom budeme vidieť tie odpisy tých prístrojových vybavení, alebo ich nebudeme vidieť, lebo tam chýbajú a budeme sa pýtať, či tam majú byť alebo nemajú byť. Sme si vedomí, že mnohé prístroje sú obstarané povedzme cez granty a fondy, ktoré tá nemocnica dostane. A tým pádom ich v účtovníctve si nemôže nahodiť, lebo ich dostala, nemá čo odpisovať, ale zároveň ten prístroj bol drahý a používa sa. Teraz ten náklad akoby chýba v tom hospitalizačnom prípade, ktorý dostaneme a zároveň o to nižšie, ako keby je ten pacient hodnotený z pohľadu dlhodobého, že my ten náklad ani nepočítame s ním do ďalšieho roku.
Hej? Čiže to je problém, ktorý potrebujeme akoby my vyriešiť, že doplniť tam ten adekvátny náklad, ktorý chýba vďaka tomu, že tá nemocnica bola šikovná, obstarala si to grantom, alebo to dostala od nejakej vúcky, tak nemôže byť akoby postihnutí jej pacienti a tá nákladovosť. Hej? Čiže potrebujeme nazbierať tie dáta, od toho si sľubujeme, že dokážeme zreálniť tie náklady tých medicínskych a nemedicínskych pracovísk. Všetky tieto zmeny robíme v pracovných skupinách. Tie pracovné skupiny vo veľkej časti sú organizované s vami. Vieme, že sa zúčastňujete tých stretnutí, sme za to veľmi vďační. Viete si nájsť na nás čas, viete nám dať k tomu pripomienky, dávať nám odborné podklady. Bez vás by sme nemohli tak rýchlo napredovať, takže za náš celý tým vám veľmi pekne ďakujeme za spoluprácu. Čo plánujeme do budúcna? Prešli sme to, čo tá kalkulačná príručka mala, čo sme zmenili, a čo potrebujeme zmeniť a cítime, že tam máme nedostatok. Hovorili sme to už o saldovaných nákladoch. Ten pojem skrýva to, že nemocnice dostávajú nejaké granty, nejaké dotácie a kalkulačná príručka hovorí, že takéto dotácie dostávate jednorázovo, čiže nemôžete si ich nárokovať, akoby, že počítate s nimi na ďalší rok. Majú sa vysaldovať, to znamená, že má sa tam spraviť záporná suma, aby ten grant bol akoby nulový a do DRG nákladov neprešiel. To je ten pojem saldovanie. Hej? Čiže v spolupráci s úradom sme robili také dotazníkové zisťovanie tejto oblasti, ako sa saldovali tie dotácie a granty. Máme z toho dotazníku od 60 nemocníc údaje a teda rozdelili sme to do rôznych typov tie nerelevantné náklady, že či to bol stabilizačný príspevok, alebo to boli príspevky, ktoré súviseli s covidom, alebo sú to príspevky na nejakú prevádzku, alebo sú to nejaké kompenzácie rôzne, aby sme vedeli pomenovať presne to, čo dneska je pod kapitolou, že je DRG alebo DRG nerelevantný náklad. Zistili sme, že celkový objem bol nejakých 220 miliónov a z toho len 25% bolo vysaldovaných. Čiže máme ako keby v tých našich vzorkách falošné náklady, to nazvem, ktoré potrebujeme očistiť do ďalších spracovaní ročných dávok. Sľubujeme si to od toho zberu, ktorý som ukazoval predtým. Vyhodnotíme tieto dotazníky, aby sme vedeli pripraviť nejaké pravidlá, ktorými by sme doplnili to saldovanie. A pripravujeme workshop, v ktorom by sme chceli sa venovať. A to som preskočil ďalej. Čiže to saldovanie by sme chceli upresniť, aby bolo jasné, že čo presnejšie znamená náklad, ktorý treba saldovať alebo nesaldovať. Zároveň chceme si byť istí, že keď sme za tie nejaké príspevky dostali nejaké vybavenie, tak aby sme zase naopak tie náklady, ktoré tam akoby chýbajú, doplnili. Ďalšou témou, ktorú som spomínal, boli realokácie tých mzdových nákladov. To, že som hovoril, že sme pridali pravidlá, je fajn. Zafungovali tie pravidlá, ale stále tie pravidlá je možné vylepšiť, je možné vysvetliť, ako presne treba realokovať tie náklady, v akej výške, ako k tomu pristúpiť úplne prakticky, pretože mnohokrát sú nejaké procesy v nejakých nemocniciach zabehnuté a jednoducho to celkom dobre zafunguje, ale niekde s tým ten človek nemá žiadnu skúsenosť, nemá sa s kým poradiť a chýba mu ako keby taký praktický návod, ako postupovať pri tej realokácii tých miest. Čiže pripravujeme workshop, v ktorom chceme robiť nejaké praktické návody a tie praktické návody potom chceme preniesť do tej kalkulačnej príručky a budú tam ako vzorové príklady. Tu sa orientujeme akoby smerom na tú nemeckú kalkulačnú príručku. Ona je postavená tak, že má nielen tie pravidlá, ale zároveň tam má aj tie praktické príklady, ako uplatniť dané pravidlo v praxi. Dobre, a poslednou časťou, ktorých sa chceme venovať je, máme celý balík spätných väzieb ku kalkulačnej príručke. Hej, prechádzame ich, že čoho sa týkajú. Určite si chceme spraviť pracovnú skupinu a povedať si, že máme tieto témy zo spätných väzieb. Povedzme si spolu, ktoré sú pre vás prioritné a ktoré sú menej prioritné, aby sme riešili to, čo cítite ako palčivé.
a tie témy rozpracovali a doplnili do kalkulačnej príručky. Čiže to je tá prvá časť. Spolu s Úradom pre dohľad chceme vyhodnotiť závery pilotného projektu validácie. Niektorí z vás sa stretli tým, že teda sa podielali na tom pilotnom projekte s úradom. Máme z toho nejaké poznatky. Znova chceme tie poznatky využiť a preniesť do pravidiel kalkulačnej príručky, aby boli na užitok aj ostatným, ktorí sú v DRG systéme. Zverejnili sme pri tejto konferencii dotazník, ktorým chceme získať informácie o celom tom procese zberu tých dát. Tým cieľom je, že my na niekoľkokrát zbierame tie dáta, sme vďační za to, že nám tie dáta dáte, potom chceme od vás, aby ste tých dát dali viacej a vo väčšom objeme tých nákladov, lebo vidíme, že po porovnaní s niekým máte menšie. Keď nám dáte tie väčšie, tak potom sme nespokojní, lebo sa nám zdá, že už ste to akože oproti ostatným asi prehnali, tak hľadáme, že kde ste to mohli akože schizofrenicky navýšiť akoby. A potom sa pozeráme na tú nákladovú maticu a hovoríme, že síce ste nám dali super náklady, ale nie sú v správnych bunkách. A keď to máme konečne v správnych bunkách, tak vám všetkým ďakujeme, lebo to je ten validný príklad, ktorý chceme posunúť ďalej analytickým tímom a takto to chceme opakovať dokola. Čiže mnohí z vás nás môžete vnímať tak, že najprv tlačíme vás, aby ste sa pozerali, že ktoré náklady vám chýbajú. Potom úplne opačne hovoríme, že toto je podozrivo vysoké číslo, to ako nám nesedí, pozrite sa prosím vás na to. Potom, keď to už máte, tak sme zase nespokojní, že tá štruktúra sa nám nepozdáva. Hej? A keď už konečne máme aj štruktúru, tak akože od vás ujdeme a ideme do inej nemocnice, lebo tam začíname znova. Tak nevnímajte nás tak, ako že sme takí nevďační, my naopak akože sme veľmi vďační a na každom tom pracovisku sa snažíme vás posúvať do toho ďalšieho levelu, aby sme tú maticu mali vyplnenú spoločne správne, lebo tá matica vďaka vám potom spôsobí v celom tom mechanizme to, že sa prepočíta tá relatívnosť, že sa budú počítať tie základné sadzby, že budeme mať celý objem tých predpokladaných nákladov taký presný, ako sa len dá. Dobre, a posledná téma vlastne už odznela v predošlom príspevku. Čaká nás jednodňová zdravotná starostlivosť. To budeme musieť zohľadniť aj v kalkulačnej príručke. Ďakujem veľmi pekne. No a ako tretí pokračuje v rámci tretieho bloku kolega magister Orsák. No a ten vám porozpráva niečo o validáciách, o benchmarkingu a o kvalite dávok. Páči sa. Dobrý deň. Dobre, ešte to tam presunieme. Dobre. Tak dobrý deň. Ja by som rád v mojej dnešnej prezentácii v mnohom nadviazal aj na to, čo tu odznelo už doteraz. Konkrétne aj na to, čo bolo odprezentované v sekcii kalkulačnej príručky, keďže tieto témy na seba celkom naväzujú. Mám teda pre vás dva bloky prichystané. Alebo dve prezentácie. Jedna je o validáciách a kvalite dávky. A potom druhá téma je o benchmarkoch, ktoré sme vám v podstate už odoslali a tiež na nich pracujeme. Tak ako prvé vám teda predostriem nejaké veci ohľadom validácie a kvality dávky. Najprv začneme ako keby tak zo všeobecna a potom vám ukážem, že aké sú výsledky za rok 2022 na niektorých ukazovateľoch a predstavíme si kroky do budúcna. Tak v podstate prvá vec, že celý tento DRG systém, o ktorom sa tu dneska bavíme, v podstate potrebujeme nastaviť veľmi veľa parametrov, teda základné sadzby, pripočítateľné položky, relatívne váhy, aj zdroje financovania a všetky tieto veci, aj vrátane tejto konferencie, aj poznatky, ktoré tuto vám prezentujeme dneska, sú závislé od toho, aby sme dostali kvalitný dataset, s ktorým vieme pracovať a vyhodnocovať to pri nastavovaní systému.
A otázka teda je, že ako tie kvalitné dáta získame. A získame ich pomocou validačných kontrol, ktoré v podstate tuto som vám pripravil taký ako keby krátky prehľad. V podstate hlavné gro tých, v podstate sú také tri témy hlavné. Sú dátové validačné kontroly, potom ekonomické a medicínske. A z hľadiska závažnosti, to ste už mnohí z vás, teda vám to je mnohým známe, keď na jar posielame validačné protokoly, tak tam máme aj rozdelenie chýb z hľadiska závažnosti, že ktoré sú pre nás také, že akceptovateľné, to sú tie trojkové, ktoré sú kritické a ktoré sú v podstate na diskusiu. To sú také tie typické veci ohľadom toho, že či máme príliš vysoké alebo príliš nízke náklady. Tieto validačné kontroly my s vami komunikujeme pomocou validačných protokoloch, kde máme v rámci druhého kvartálu vždycky na jar s vami v rámci mája, júna kolečko, kde sa snažíme nastaviť to, aby dáta boli v dostatočnej kvalite, a aby sme jednoducho vychytali nezrovnalosti, ktoré by potom boli následne zaslané v opravných dávkach. A následne, keď už máme na konci toho procesu dáta, teda respektíve keď už máme vyselektované z toho, čo máme k dispozícii, tie kvalitné dáta, ktoré obsahujú všetky detaily ohľadom medicínskych, ekonomických, všetky medicínske a ekonomické detaily, tak potom na základe toho vieme vypočítať a nastaviť tie veci, čo sme videli v tom prvom slajde ešte, o ktorých sme sa tu vlastne celý deň rozprávali. No a v prípade, že tie dáta nie sú v dostatočnej kvalite, tak teda kebyže ich použijeme, tak je zlé nastavenie DRG systému, samozrejme. A na toto by som nadviazal takým prehľadom o tom, že ako to bolo za rok 2022. Tu vidíme v podstate, je to zamerané na tie nevalidné, ale teda tu vidíme, že ako v podstate si stáli nemocnice v jednotlivých skupinách a vidíme, že v podstate najlepšie výsledky, čo sa týka kvality dát, boli vo v podstate špecializovaných ústavoch a veľkých nemocniciach. A v podstate čiastočne to ozrkadlovalo aj to, že v podstate tieto veľké špecializované nemocnice obsahujú dáta, ktoré sú ako keby nenahraditeľné a skrátka v rámci toho, že skrátka v rámci tých validačných kontrol, ktoré sme mali, tak tieto boli zaradené do skupiny najväčšej priority. A v podstate táto skupina tých menších regionálnych nemocníc, kde vidíme, že 65% prípadov, čo sú skoro 2/3, bolo označených za nevalidných, tak na to by sme sa chceli zamerať teraz, aby sme videli, a to je to, čo aj kolega pred chvíľou spomínal, v rámci nejakých workshopov, aby sme dosiahli lepšie percento validity dát a tým pádom, aby sme mali čo najreprezentatívnejšie údaje. Ale samozrejme, ideálne je aj v tých ostatných skupinách, kde v podstate jedine výborné z toho vychádzajú asi tie najväčšie nemocnice, univerzitky a možno srdcové ústavy, ale tak samozrejme ten priestor na zlepšovanie stále máme. A potom z hľadiska takého všeobecného prehľadu, v podstate keď porovnáme, samozrejme tam hore máme ešte to, že väčšina nemocníc teda podala ročné dávky a väčšina z nich podala aj opravné ročné dávky, ale keby sme to zobrali v porovnaní s tým rokom 2021, tak v podstate tá správnosť dát alebo validita sa dramaticky zlepšila. Takže v roku 2021, keď ešte sme nemali, alebo teda za rok 2021, kedy tie dáta, ktoré sme dostali, tak tie boli povedzme ešte v nie úplne dostatočnej kvalite. A v roku 2022 sa to zásadne zlepšilo. A do budúcna, čo očakávame, teda to ťažko povedať, akože nemôžeme očakávať, že ideálom by bolo tých 90% validných všetkých dát, lebo my v podstate, okrem toho, že samozrejme očakávame, že zo strany poskytovateľov dojde k zlepšeniu kvality, tak samozrejme dojde aj k prehodnocovaniu validačných kontrol, že pribudú nové kontroly, na ktorých pracujeme a takisto je možné, že niektoré z nich budú sprísnené podľa toho, ako to vyhodnotíme, že naozaj že je to dôležité pre tie analýzy, ktoré sa následne s tým robia v lete a na jeseň pri všetkých tých výpočtoch relatívnych váh a základných sadzieb a tak ďalej a tak ďalej. Ešte predtým, než prejdem k ďalším tým konkrétnym prípadom, ja v podstate toto nadväzuje čiastočne aj na to, čo hovoril kolega Orolím predo mnou.
ohľadom alokácie nákladov, tak v podstate na tomto slajde by som nejak tak zhodnotil, alebo teda demonstroval, v podstate to sú ilustratívne príklady, demonstroval by som, že prečo teda na tom záleží. Naľavo máme tu ako keby dobrú nemocnicu, napravo nemocnicu, ktorá nevykazuje úplne tak, ako by sme si predstavovali, a tým pádom by bola označená, išla by do tej množiny nevalidných dát. Tak keď porovnáme napríklad tie prvé 3 SNDčka, čiže mzdové náklady, tak pri tej nemocnici vľavo, a teda bavíme sa o alokácii nákladov na operačné sály SNS 3, čo je spomenuté hore v hlavičke, tak keď sa pozrieme na tú ľavú nemocnicu, tak tam my vidíme, že máme roztriedené náklady na lekárov a inštrumentárky, povedzme, no to už akože v nejakom pomere, ale povedzme, že je to tam zastúpené v tomto prípade 1:1, kdežto na tej druhej strane vidíme, že mzdy lekárov sú alokované len málo, ak by som to povedal málo, alebo nedostatočne. No, keď sa pozrieme, že dohromady mzdy, teda povedzme, že SND 2 a 3 by predstavovali náklady na ten pomocný personál, teda tie inštrumentárky, tak tam by to bolo v podstate, tam je to napísané síce, že 10-krát drahšie ako lekári, ale v podstate aj SND 2 a 3 dohromady to dávajú ešte väčší násobok. Takže to je ako keby taký dobrý príklad toho, že túto sa tie mzdy alebo tie úväzky nealokujú a tým pádom tá nákladovosť zostáva niekde inde, čo je pravdepodobne na lôžkových oddeleniach a deformuje potom ten nákladový profil jednotlivých hospitalizačných prípadov. A potom o kategóriu nižšie, to sú tie SND 4, 5, 6, čiže lieky a ŠZM. Naľavo vidíme, že väčšina liekov, teda SND 4B a SND 6B, sú alokované priamo na pacienta, a čo je presne to, čo chceme, aby sme vedeli čo najviac tej nákladovosti dedikovať tam, kde to reálne vzniklo na toho pacienta, aby sa to nebolo rozpočítavané plošne. A kdežto na tej pravej strane vidíme, že lieky tie pravdepodobne skončili niekde inde, čiže nie na SNS 3, ale možno zase na tom lôžku. A môžeme sa len dohadovať, že či to bolo opäť na tej 4-ačke, ale pre tento prípad si to môžeme predstaviť, že to tak bolo. Čiže celá spotreba liekov aj skončila v nepriamej, aj ŠZM. A tým pádom tí pacienti, ktorí boli operovaní, tak sa zdajú. V podstate, keď sa ich spotreba nákladov na lieky ŠZM rozratala medzi všetkých, povedzme, čo ležali na tom chirurgickom oddelení rovnomerne, tak tí, čo mali drahé operácie, tak v podstate vyzerajú byť lacnejší, než v skutočnosti boli. A potom tí, ktorí možno, že mali jednoduchý zákrok, tak ten jeden ošetrovací deň stál o mnoho viacej, než by tomu teda podľa... Keby sa nasledovali pokyny kalkulačnej príručky, tak sú tam tie náklady vyššie oproti tomu, ako keby boli sledované tie pokyny z kalkulačnej. Teraz k tým praktickým číslam. V podstate taký drobný vhľad do toho, že ako stojíme rok 2021 versus 2022, tak na mzdách lekárov, čiže celé SND 1, sme 22 versus 21 mali 7% zvýšenie nákladov na DRG relevantných nákladových strediskách. Keď sa pozrieme konkrétne na operačnú sálu, to je tá druhá tabuľka, a na pôrodnice, to je tá tretia tabuľka, ktorá znázorňuje, že aké boli celkové náklady na celé Slovensko na pôrodniciach a operačných sálach, tak tam vidíme, že náklady stúpli na mzdy lekárov o 52, respektíve 67%, čo je vlastne v súlade s tým predchádzajúcim slajdom, kde sme videli, že tá validita stúpa. Čiže inými slovami, náklady sa vo mnoho väčšej miere momentálne alokujú, teda respektíve za rok 2022 sa o mnoho viac alokovali v porovnaní s rokom 2021. A potom ďalší príklad sa bude týkať ŠZM a liekov. A tu v podstate máme veľmi podobnú situáciu. V absolútnom vyjadrení v roku 2021 lieky aj ŠZM mali priama spotreba versus nepriama spotreba liekov ŠZM, čiže najprv tá ľavá tabuľka. Neviem, jak sa robí ten pointer, to je jedno. Najprv tá ľavá tabuľka, kde máme lieky, tak vidíme, že nepriama spotreba z roku 2021 na 2022 klesla o 7 miliónov a tá priama spotreba stúpla o 15. Čiže nie len tých 7 miliónov ako keby prešlo z nepriamej do priamej, možno tam je zaratané aj nejaké ako zdražovanie, ale teda ako
správa je teda, že alokácia liekov sa tiež zlepšuje a presne taký obrazok ešte vo väčšej miere vidíme pri ŠZM, kde až 30 miliónov skončilo naviac, ako keby o 30 miliónov oproti predchádzajúcemu roku. Respektíve takto, že pomer priame versus nepriame sa zvýšil, teda, že podiel priamých sa zvýšil o 30 miliónov v porovnaní s nepriamými. A keď sa na to pozrieme aj percentuálne, tak celoslovenský v podstate o 7, respektíve 6 percentuálnych bodov narastla priama spotreba na úkor tej nepriamej, čo je teda opäť ten pozitívny trend, ktorý dúfame, že uvidíme, že toto percento sa bude naďalej zvýšovať. A bodaj by to teda bolo aj tento rok o tých 7%, už by sme boli už na celkom pekných číslach okolo 70, ale samozrejme čím viac, tým lepšie. Ako povedal kolega Orolín, keby ideme v zmysle kalkulačnej, tak by sme boli nad 90, ale tak dúfame, že ten náraz bude čo najväčší. Čo sa týka plánov do budúcna v rámci CKS, tak tu v rámci Q1 by sme chceli poslať finalizované benchmarky, ktoré tiež chápeme ako jednu z možných pomôcok pre dosiahnutie kvality dát. Takisto by sme chceli urobiť workshopy na zlepšenie alokácie USK-ov. Následne takisto teda v rámci Q1, do konca Q1 by sme chceli aktualizovať validačné kontroly. A potom následne by sme zahájili teda tú aktívnu fázu komunikácie tak ako minulý rok. Čiže opäť v rámci kľudne aj prípravy ešte aj pred deadlineom na odovzdanie ročnej dávky toho 34. Ale samozrejme hlavné ťažisko bude potom v máji, júni, kedy opäť budeme mať ako keby bude prebiehať ten proces, kedy budete dostávať validačné protokoly a v podstate spoločnou kooperáciou sa budeme snažiť k tomu, aby sme kvalitu dávok dosiahli na čo najvyššiu úroveň. A teda 36. takisto ako minulý rok bude finálny termín na zaslanie opravných dávok a potom v júli začne finálna validácia dát a následne všetky tie procesy, ktoré ste tu už počuli, teda opäť spopakujem tie relatívne váhy, základné sadzby a tak ďalej a tak ďalej. Toľko k téme kvality dát a validácií. Môžeme prejsť na druhú tému benchmarky. Tu v podstate by som pre tých, čo počuli môj asi z minulého mesiaca workshop o benchmarkoch, tak až tak veľa viac informácií navyše tu nebude. V princípe opäť by som chcel upozorniť na to, že naša motivácia na publikovanie benchmarkov bola o tom, aby si poskytovatelia vedeli porovnávať údaje. Pôvodne to bolo oproti priemeru Slovenska alebo priemeru skupiny základných sadzieb. V podstate dva reporty sme momentálne jeden alebo drahší v tých dátach, na rozdiel od takého chápania, že sme lepší než niekto iný. Hej. Teraz tak trošku v ukážke, to ste už možno viacerí z vás videli, ten prvý typ benchmarku, toto je v podstate ako keby ukážka toho prehľadu nákladovosti. Čiže vidíte tam, ako keby toto sú je tam 0,60D, čiže pôrody, kde červený stĺpec označuje teda náklady poskytovateľa, modrý označuje náklady priemeru skupiny nemocníc, v rámci ktorej sa nemocnica nachádza, skupiny základných sadzieb, kde máte takýto typ prehľadu, kde si viete preklikať jednotlivé DRG skupiny v rámci NDC skupiny, čiže tam si už presne vidíte, že ktoré DRG skupiny sú najnákladovejšie, ktoré sú menej. Takisto si viete pozrieť detailný pohľad na jednu konkrétnu DRG skupinu, kde vidíte aj porovnanie s tým, aké by vám vyšli úhrady podľa teda toho vtedajšieho 22-kového systému základných sadzieb, teda úhrad. A potom ten druhý typ benchmarku, tak tam, ako som povedal, už máme diferenciáciu na nákladové druhy a strediska. Toto konkrétne zachytáva nákladové druhy. Máme tam nejakého fiktívneho poskytovateľa versus náklady skupiny a Slovenska, priemerné na danej DRG skupine, čiže pôrody. A tam to vidíme rozdistribuované, nie je tam legenda, ospravedlňujem sa, ale vidíme rozdistribuované v podstate tie spodné tri sú mzdy lekárov, teda spodné modré
odborné sanitári. Potom lieky na pôrodok sú pomerne nízko nákladové, čiže tie tam ani nevidieť veľmi. A potom infraštruktúrne náklady v tie horné dve položky. Pričom pri tom fiktívnom poskytovateľi, ak by to bol reálny poskytovateľ, tak možno by bola dobrá otázka, či odsaldoval svoje infraštruktúrne náklady, keď to má v porovnaní s nimi iné. Ale to by bola opäť len otázka do diskusie, hej, nie nejaký finál. Takže toto je rozdelenie na jednotlivé SNDčka. A takisto si to vieme rozvrstviť na skupiny nákladových stredísk, čiže vieme, tie 1 až 9 plus MSS to sú skupiny nákladových stredísk a tam presne vidíme, že kde sú najväčšie náklady pri tejto DRG skupine. Samozrejme pri iných skupinách vyzerajú tie grafy inak, ale tuto vidíme teda, že gro nákladov na pôrody sleduje pôrodnú sálu, to je 5 a lôžko, to je 1. A teraz výhľad do budúcna. Čiže dostupné reporty som vám práve ukázal. Máme 2. A výhľad do budúcna, tak tam tých možností je neurekom, ako keby sa to dalo rozšíriť. Jednou z nich je, že rozšírime benchmarky aj o nevalidné HPčka, takže aby to bolo proste kompletné porovnanie toho, čo poskytovateľe odovzdali v ročnej dávke. Takisto úpravy na základe spätných väzieb. Niektoré budú v rámci tej QA jednotke zaznamenané, ale mnohé z tých spätných väzieb sú práca na dlho, takže to by možno bolo až niekedy v rámci druhej polovičky budúceho roku. To ešte sa bude vyhodnocovať. A potom ten posledný bod, v podstate zavedenie porovnania medzi jednotlivými nemocnicami navzájom. Na čo je ale potrebná dohoda jednotlivých poskytovateľov, na tom ale ako už pracujeme a radi by sme to teda dosiahli ešte v rámci tej QA jednotky, aby tí, ktorí chcú navzájom zdieľať údaje, aby si to vedeli pozrieť medzi sebou. Lebo ono z technického hľadiska všetky tieto porovnania je možné aj teraz, len kvôli ochrane údajov to tak nerobím, tam dávame iba tie priemery, ale z technického hľadiska už teraz ten benchmark je schopný si porovnať Martin, Bystrica, Žilina, Košice, čokoľvek, ale momentálne to distribuujeme iba v rámci tých priemerov. Takže to všetko potom závisí na tom, aby bola teda tá dohoda o zdieľaní dát, alebo ako by som to nazval. A tým pádom ďakujem za pozornosť a odovzdávam kolo ďalej. Dobre, a poslednou diskutujúcou v rámci tretieho bloku bude tradične Kristina Králiková a tá vám niečo povie o DRG a vzdelávaní. Páči sa. Ďakujem. Takže otvárala som to prvou prezentáciu, zavriem to poslednou. Už teda dneska ma počuť nebudete, sľubujem. Tak, pred rokom a pol, keď sme tu stáli, tak sme prezentovali aj výsledky tézy projektu, kde ste si vyžiadali ako užívateľia systému také jedny z vašich najväčších boliestok boli okrem jednodňovky aj vzdelávanie arbitra sporov. A my ako správni zamestnanci štátnej služby vám túto službu dodávame. Takže po roku a pol úspešne konštatujeme, že obe tieto služby sú vám k dispozícii. Oboznámim vás veľmi v skrátke, keďže je to posledná prednáška, všetci sa tešíte, domov je piatok a my tiež. Tak veľmi stručne o tom, ako sa vyvinula a bude sa vyvíjať vzdelávanie a arbiter v SKDRG systéme. V rámci vzdelávania v SKDRG systéme sme tento rok vydali a teda opäť bola schválená jednohlasne koncepcia vzdelávania v SKDRG. Okrem toho, čo bolo prezentované pred tým rokom a pol, kde príklady dobrej praxe naozaj poukazovali na to, že vzdelávanie v DRG systémoch je decentralizované, nevykonáva to ani INEC, ani Swiss DRG, ani iné inštitúcie, ktoré jednoducho počítajú tento systém. To základné vzdelávanie je ponechané trhu. Je decentralizované, vzniklo množstvo inštitúcií, či už akademických alebo neakademických, ktoré vzdelávajú. Dobrá prax poukazuje na Česko, Nemecko, Švajčiarsko. Máte to tam popísané. Keby ste si chceli teda študovať opäť niečo iné okrem tej koncepcie na jednodňovku, tak máte aj toto k dispozícii na našej stránke. Neoddeliteľnou súčasťou toho vzdelávania je aj nejaká definícia kódera. Kto by mal byť vzdelávaný a ten hlavný človek, o ktorého sa to celé točí, je kóder. Máme tam nejaké procesné zapojenie, ako je ho možno implementovať v procesoch
u poskytovateľov. Tie procesy vyplývajú aj z vašej praxe. A taktiež odporúčania pre poskytovateľov, že ako by mal byť zapojený u ktorých poskytovateľov, v akej miere a tak ďalej. A v závere teda samozrejme popísané konkrétne vzdelávanie ekonomické a medicínske. Čo sa týka kódera, my ho vnímame ako osobu, ktorá buď kóduje, každý poskytovateľ na to pozerá inak a my rešpektujeme poskytovateľov a manažment poskytovateľov. Každý na základe svojho svedomia a vedomia si nastavuje tie procesy u seba separátne a teda niektorí tých kóderov priamo nechávajú kodovať tie HPčka, niektorí tých kóderov využívajú iba na nejakú kontrolu alebo aj úpravu HPčok a ich vykazovania. Pre nás sú rovnocenné alternatívy. Podľa nás je každá alternatíva vhodná pre iný typ poskytovateľa, záleží od veľkosti, od toho, akú skladbu HPčok má, či je to malá nemocnica, ktorá má bežné casey, ktoré sú naozaj 90% sú casey, ktoré sa stále opakujú, viete to nakodovať podľa nejakých štandardných tabuliek a tak ďalej. Ale zase niečo úplne iné je NUS, kde to kodovanie je neporovnateľne náročnejšie. Každopádne, toto je kompetencia vedenia poskytovateľa ústavnej zdravotnej starostlivosti, ktorý z týchto procesov si zvolí. My sme mu vypísali možné alternatívy s tým, že teda ten proces vždy začína tým, že ošetrujúci lekár uzavrie prepočítaciu správu a potom kóduje to HPčko už do toho grupra. Buď ten ošetrujúci lekár alebo lekár, medicínsky kóder teda nejakým spôsobom vzdelaný, že má ten prehľad o tom DRG, nie len o tej medicíne, alebo teda je to medicínsky kóder, ktorý nemusí byť priamo lekár a kóduje aj kontroluje si tie HPčka, že má takú širšiu znalosť v tomto DRG. Najhoršou alternatívou určite je, keď je ošetrujúci lekár, ktorý nakoduje HPčko, už to nikto nevykáže, hej, že tam nie je žiadny mechanizmus kontroly a teda rovno idú do zdravotnej poisťovne, alebo teda ku nám do DRG potom vznikajú tie nevalidné HPčka z medicínskej stránky. Takými vhodnejšími alternatívami sú naozaj, keď tam máme toho medicínskeho kódera, ktorý buď kóduje, alebo kóduje a kontroluje HPčko. Ďalšou veľmi takou asi veľmi najviac využívanou alternatívou je, keď ošetrujúci lekár kóduje HPčko a potom ho niekto s medicínskym vzdelaním ako lekár alebo iba so zdravotným vzdelaním kontroluje a opravuje. Čiže má naozaj poznáte 200-stranové pravidlá kódovania. Vie, na čo sa má pozerať, vie, ako to zrevidovať správne, možno nie z pohľadu optimalizácie, ale z pohľadu správnosti kódovania. Povedzme si to takto. Čiže toto sú za nás asi také tie najvhodnejšie alternatívy, ale ako v koncepcii naozaj popisujeme, že pre jednoduché malé nemocnice, kde je 90 caseov tých istých, tak tam možno, že ani tam dáva zmysel mať iba oddelenie styku so zdravotnými poisťovňami, ktoré by mali automatizovane nastavené kontroly. Keď sa je nejaká odchýlka, tak im to automaticky ukáže a teda takýmto nejakým spôsobom dozerať na tú správnosť kódovania. Čiže toto sú tí kódery. Čo sa týka vzdelávania, za tou decentralizáciou vzdelávania by u nás išli 3 piliere. Základné vzdelávanie, naozaj takéto basic, aby sme teda naučili ľudí, že existujú vôbec nejaké pravidlá kódovania, existuje nejaký zoznam zdravotných výkonov, MKH a tak ďalej. Toto by malo ísť za trhom. Ale takéto špecializovanejšie vzdelávanie, ako najmä ekonomické vzdelávanie, ktoré je náročné, tá kalkulačná príručka je naozaj náročná. Často sa tomu venuje tým 1 až 3 ľudí v nemocniciach. Tak toto si vieme, toto sa snažíme pokrývať my, aby naozaj tie dáta boli kvalitné. Čiže máme naozaj tým 4 šikovných ľudí. Nazvime to vzdelávaním, ale oni naozaj intenzívne komunikujú s poskytovateľmi, intenzívne sa s nimi teda stretávajú, plánujú sa aj nejaké spoločné workshopy, nie je to iba individuálne. Ale prebieha to teda, je to za nami, samozrejme pokiaľ sa nájde na trhu nejaký dodávateľ vzdelávania v ekonomickej oblasti, boli by sme veľmi radi. Takéto špecifické nadstavové medicínske vzdelávanie, ktoré sa týka medicíny, čiže pri nejakých novinkách alebo vyslovene pri nejakých problémoch, ktoré vyplývajú z praxe, nie je zhoda medzi poisťovňami ani poskytovateľmi cross navzájom. To sa tiež snažíme pokrývať my, už máme teda naplánovaný ten seminár, ako som spomínala.
vzdelávací vo štvrtok o 1:00, čiže akékoľvek otázky tam by koderimári, nech sa kľudne zapoja. Zatiaľ je to naplánované iba na gynekológiu a porodníctvo, tam sme vytušili také tie prvé problémy a intervenčnú radiológiu, ktorá sa zavádza ako novinka. Ale robíme rôzne aktivity, ktoré idú za centrálnym a jednotným výkladom dokumentov. Medzi nimi bude aj arbiter sporov, o ktorom vám za chvíľočku poviem. Ale teda, ako som na úvod povedala, snažíme sa vám tie služby dodávať. V rámci koncepcie sme sa aj zaviazali, že by sme teda veľmi radi pomohli inštitúciám, ktoré by chceli vzdelávať. A preto teda by som teraz rada odozdala slovo pani docentke Kostičovej z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského, ktorá sa teda odhodlala a pustili sa do certifikačnej pracovnej činnosti. Nech sa páči. Ďakujem pekne. V prvom rade ďakujem za pozvanie na túto konferenciu. Teším sa, že je to aj tak správne načasované. A vlastne vidíte tu výsledok spolupráce medzi Ministerstvom zdravotníctva a tou akademickou sférou, čo sme teda Lekárska fakulta Univerzity Komenského. Ak teda všetko pôjde, a verím, to už sme úplne v záverečnej fázi akreditácie, od budúceho roka teda spúšťame akreditovaný certifikačný študijný program v oblasti teda klasifikačného systému v zdravotníctve. Bude to 6-mesačný program a výsledkom teda bude certifikovaný medicínsky kóder v oblasti DRG. Očakávame teda, že spustíme to vzdelávanie už teda budúci pol rok. My už máme takú skúsenosť s iným špecializačným štúdiom zdravotnícky manažment a financovanie na našom pracovisku, čo sme Ústav sociálneho lekárstva a lekárskej etiky. Čiže s tou organizačnou stránkou máme nejaké skúsenosti, preto sa nám podarilo aj akreditovať. Máme skúsenosti aj s tou administratívnou stránkou, čiže máme takú podporu na Lekárskej fakulte. Je to veľmi vítané. No a bude to určené nielen teda pre lekárov, ale bude to určené aj pre iné zdravotnícke povolania, čiže máte ich tu vymenované, čo je tiež teda dobrý krok. A tá organizačná stránka, ako som spomínala, bude to možno podobné, ako máme to špecializačné štúdium, aj keď toto je polročné. Predpokladáme, že to bude naplánované na 2 týždne. My sme trošku viazaní tým semestrom, čiže bude to na začiatku alebo na konci semestra. V rozsahu teoretickej výučby to má byť 50 hodín. Máme skúsenosť takou popoludnejšou výučbou, ktorá prebieha v popoludnejších hodinách, buď teda v januári, v júni alebo v septembri. To je taká naša skúsenosť. Môže to byť vlastne, ja neviem, aj 2 týždne v januári, 2 týždne v júni, to je vec dohody, to ešte budeme vlastne diskutovať. Tiež závisí to od záujmu. Sme trošku limitovaní aj tým počtom, kde je to dané, že koľko môže byť tých frekventantov toho vzdelávania na jedného lektora, čiže spustíme zatiaľ v počte 30. Postupne vlastne dovzdelávame aj ďalších lektorov. Garantkou bude pani doktorka Salajová, čo sa veľmi tešíme. Takže je to naozaj spolupráca expertov v oblasti DRG a my poskytujeme vlastne ako keby takým školiacím pracoviskom budeme. No a potom tie také organizačné veci, ako bude prebiehať skúška, test, tie praktické výkony, to budete ešte informovaní. Ten nábor, my máme tiež nejakú skúsenosť, tiež Ministerstvo zdravotníctva nás teda informovalo, že je pomerne veľký záujem, čo sa tešíme, takže my tiež oslovujeme potom nemocnice, keď sa to spustí. Pravdepodobne to ale bude v júni, mysleli sme, že už v januári, čiže asi to bude potom koncom toho letného semestra. Takže tešíme sa a ste vítaní. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne pani docentke. Takže akékoľvek otázky na Lekárskej fakulte vám teda budú vedieť zodpovedať aj v oblasti DRG. Čiže toto je taká tá prvá lastovička vo vzdelávaní. Veríme, že sa nájdú aj ďalšie inštitúcie, ktoré by chceli vzdelávať. Trh je otvorený, my sme pripravení pomôcť, komu bude treba. Čiže neváhajte sa na nás obrátiť aj v oblasti vzdelávania. Poslednou oblasťou mám posledné 4 slajdy. Arbiter sporov, taktiež to bola vaša objednávka. Nachystali sme ho, zaviedli sme ho, spustili sme ho. Ide o odbornú pracovnú skupinu, ktorá je zložená z CKSK, z poisťovní a z poskytovateľov, pričom poskytuje jednotný centrálny výklad SKDRG.
overuje správnosť kódovania a teda snažíme sa naozaj akékoľvek rozpory, spory zodpovedať vaše otázky a vyriešiť ich cross systém, čiže naozaj, aby do toho bola zaimplementovaná aj tá poisťovňa, aj ten poskytovateľ. Stručne zhrniem iba konkrétny proces, aby ste si vedeli predstaviť, ako to prebieha. Príde nám podnet, najskôr si overíme, či naozaj tam spĺňa ten podnet štatút, ktorý máme schválený, teda, že či je ten spor preukázaný, či ide o dve strany užívateľov systému, ktoré sa teda nedohodli, aj si to písomne vysvetlili, aby sme neboli zase nejakej dojmológii, vyslovene, aby to nebolo o tom, že teda poistí nám to zamietajú, ale nevedia nám ani konkretizovať, že o ktorú poisťovňu ide a doložiť nejaký konkrétny, aj keď len poznámku z chybového protokolu, prosím vás, ale bez osobných údajov pacienta. A potom to musíme vo veľkom bielitkovať a strihať a tváriť sa, že sme nič nevideli. A potom to tak dlhšie trvá, kým vám to zašleme naspäť. Čiže ten spor overíme, či tam teda konkrétne je a spúšťame ten proces. V prvom rade vyzývame obidve strany, nech sa vyjadria k tomu sporu, čiže prinútime aj tú poisťovňu, aj toho poskytovateľa sa nad tým znova zamyslieť a obhájiť si ten spor. Toto sa nám ukázalo ako zatiaľ celkom efektívne. Majú na to 2 týždne a všetky tieto vyjadrenia aj podnet sa potom predložia na odbornú pracovnú skupinu. Odborná pracovná skupina zasadá, hneď v úvode sa môžu strany vyjadriť ústne. A potom to zhodnotíme z určitého objektívneho pohľadu, že čo o tom hovorí ten konkrétny dokument, aké sú základné fakty. Vyjadria sa aj iné poisťovne a iní poskytovatelia, ktorí sú teda členmi tej komisie. A pokiaľ je ten spor jednoduchý, tak ideme rovno hlasovať. Pokiaľ ten spor jednoduchý nie je a vyžaduje analýzy, tak zložité spory sa teda... Zatiaľ sme zložitý spor nemali a preto je takou sivou, ale teda v štatúte je, že teda môžeme a teda mali by sme ho konzultovať s medicínskymi odborníkmi, vykonovať nad ním analýzy a teda hlasovania by boli na tých ďalších zasadnutiach. V závere, keď sa teda odhlasuje, tak je vydané oznámenie o určení výkladu a zároveň toto je doručené poskytovateľovi aj poisťovni, teda dvom stranám sporu a teda na záver sa také anonymizovaná verzia, to vecné gro, že o čom ten spor bol a ako sa rozhodol a ako teda postupovať v takýchto situáciách, lebo keď nám príde taký istý case, tak my už len budeme odkazovať, že toto už bolo riešené v tomto spore, jednoducho toto je niečo, tento výklad platí a tak ďalej, čiže toto bude v zbierke interpretácií pre odborné pracovné skupiny. Zatiaľ na webe nehľadajte. Taký 22. december je ideálny na zverejnenie na webe. Čiže tieto zbierky, je to ešte pred nami. Toto je taký rest, ktorý ešte v tomto roku máme, ale verím, že ho stihneme splniť ešte v tomto roku. Ako to teda vyzeralo v praxi? Zatiaľ sme uzavreli jeden spor, zase tých caseov neprišlo veľa. Finálne sme uzavreli jeden taký spor s tým, že jediné, čo chýba, je tá zbierka, ale už majú aj oznámenia strany a teda otázka znela, že tak veľmi skrátke, otázka znela, samozrejme bolo to na niekoľko strán rozpísané, ale či sa môže tranzitorný ischemický atak vykazovať pri výkone komplexnej neurologickej liečby akutnej cievnej mozgovej príhody. A toto bol naozaj jednoduchý case v tom, že vyslovene pravidla kódovania to uvádzali v demonštratívnom výpočte, že aj TIA sa vykazuje pri tomto výkone. Čiže jednoznačný záver bol, že áno, môže. Z nákladového hľadiska to môže byť polemické, ale v tomto prípade sme konkrétnu poisťovňu odkázali naozaj na prípadný podnet na definičnú príručku alebo nejakú inú pracovnú skupinu, nech sa tým zaoberá, pretože platné pravidlá kódovania jednoducho platia. Čiže toto bol uzavretý spor a ďalšie 2 príbehy arbitra, ktoré sme už začali písať, momentálne sú vo fáze víziev a vám predstavíme na budúce o rok. Takže tešíme sa na vás a ja teda ďakujem za pozornosť. No a to bol záver 3. bloku a po každom bloku teda nastáva diskusia.